Britský turista Bishop sa pred 11 rokmi na dovolenke v Španielsku opil a išiel sa vybracať do krovia. Keď sa vrátil do krčmy, jeho kumpán ho upozornil, že nemá zuby. Darmo hľadali umelú zubnú náhradu v krovi aj po okolí, chrup bol jednoducho fuč. Teraz, po 11 rokoch, dostal Bishop od španielských úradov zásielku, v ktorej sa na neho škeril práve jeho stratený umelý chrup. Zuby sa našli na skládke a úrady si dali tú námahu, to je neuveriteľné, že za pomoci DNA zistili ich majiteľa a aj jeho adresu. Bishop z Manchesteru sa stal vďaka túlavému chrupu miestnou celebritou a uvažuje, že si otvorí múzeum stratených zubov. Ale že si dali tú námahu. To je ohromné. To je ako žiť v takej krajine je sen, že takto sa stará štát vlastne o svojich časti ľudí. O časti svojich ľudí. Ale ja vždy, keď sa hovorí o zubároch, tak ja musím vždy zaklepať, lebo ja mám strašný strach zo zubárov. Ničoho sa tak nebojím ako zo zubárov. A som rozmýšľal nad tým, že prečo to je. A spomenul som si, že možno aj vy si to pamätáte, že ešte za čias komunizmu, keď sme sedeli na základnej škole, tak vždy došli dvaja neznámi ľudia uprostred z vyučovania s papierikom a povedali: Satmári, Urmín, idete. A oni nás odviedli uprostred školy na Hajdukovu, na stomatológiu v Bratislave, kde si takí tí noví zubári, študenti na našich panenských nevinných zúbkoch skúšali robenie tých zubov. A najhoršie je to, že ja som potom niektorých spolužiakov už ani nikdy nevidel. Teda toto znie hrozne, jak z hororu. A hľadal si ja na skladke?